ještě vypí. Ale ne, mami, však mi bude z toho bar spláno. Lež to tu kávu do mňa, jak do cisterny. Lial si do seba pálenku, ja budem do teba kávu. Pí. Keby som takto prišiel pýtať tvoju mamu o ruku, tak by ma dedo nakopal do ryti. Počúvaj, kde je ten prsteň? Ale veď ho nájdeme, nemohol sa predsa vypariť. Nájdeme, už hľadáme pol hodiny. Sergej, musíme urobiť rekonštrukciu. Teraz sa normálne zamyslí. Zamyslí sa, kadiaľ si chodil cez celý deň. No, z domu som išiel rovno tu. Áno, a tu si ho ešte mal, lebo si nám ho ukazoval. A potom? Potom som bol za barom. No a potom na bare. A potom? A potom si bol ešte aj pod barom. No, ale tam sme hľadali, tam nie je. No. Ďalej som bol na záchode. No. No a na streche. Čo? A čo si robil na streche? No čo, však sme tam vyvesovali hasičskú zastavu, čo by som tam robil? Takýto spitý Sergej, ty si normálny idiot, ale ste sa mohli zabiť! Jo, mami, nebíme, bo budem sprostý. Tak ja sa mám teraz trepať na strechu kvôli tomu, či si idiot. A čo, nikam nechoď, ja pôjdem, dobre. No, kam pôjdeš, ty spitý družba? Nie som spitý, už je to v poriadku, dobre, už som vytriezvel, aha. No. Uhniť. Čo? No. Tu je. Aha. Pozri. Čo? Tu je prste. Mikita? A to, kto sa s ním zasnúbil? Sergej, ty či Ďoďo? To nie je môj. Ja nenosím prstenie. Samozrejme, že nie je tvoj, ty idiot. Daj ho sem. Okamžite ho dávaj dolu. Ja už zasekol sa asi, alebo čo? Bože, vy ste banda neschopných idiotov. Ďoďo, mydlo! Rýchlo! To bude sekundička. Ja mu ten prst odtrhnem. Ja mu ho odtrhnem, keď... No, ťahaj! Idioti!